viola s huslami. Trošilinku tu na tých 10 kHz dajme, ale dajme 10 kHz. A my to teraz presne sekvencie ideme mastrovať, takže nemastrujeme celé tracky, ale mastrujeme len také chvosty. Asi tých plánov bolo viac, ako sme robili. A nakoniec to ale dopadlo vlastne nejak odlišne od takých prvých konceptov, ktoré prichádzajú práve s tými prvými dojmami z ešte vlastne de facto nevykryštalizovaného materiálu. To je 16, ešte skôr 14, ešte táto. Ja som taký prísediaci, taký ten druhotný moment, musím prvom rade pochváliť tu Josefa, veľmi šikovný muzikant, idem to od ruky. A ja tam zatiaľ taký mám moment tej postprodukcie, taký mastering skôr. Dozerám na to, aby to bolo všetko OK, konzultujeme spolu.